Pekný večer prajem a ja. Za združením sme si odsúhlasili také podtémy. To znamená zase nejaké faktory, ktoré by ste mali brať do úvahy, keď budete rozmýšľať o tom, že už treba ten biznis rozvinúť a na to treba ľudí. Ktoré činnosti sú vhodné na to, aby ste ich posunuli ďalej a nerobili všetko sami. A najmä ja hovorím, aby ste aj všetky chyby nerobili potom sami, ako šéfovia. Čo delegovať, čo posunúť, čo si nechať, o čo sa starať, to sú ďalšie otázky. No a v neposlednej rade, a to si myslím, že je veľmi dôležitá vec, že jak si ľudí vyberať a podľa akých kritérií. Toto si treba v prvom rade začať tak sortovať, že na ktorom fronte nestíhate a ktoré činnosti sú pre vás tie, ktoré sú pod tlakom. Môže to byť samotný biznis a naháňanie zákazníkov, to znamená tá obchodná činnosť, ale vo väčšine prípadov je to práve tá administratívna, to znamená tie veci, ktoré sú ako si v back office, hej, čo chcete robiť, lebo nie je väčšieho nešťastia, ak niekto nepozná svoje silné a slabé stránky a hrnie sa do toho, kde, na čo nemá obrazne povedané a rád by mal nejaký efekt, ale nemá na to schopnosti. Odpovedať si jasne na otázku, prečo práve za vami by mal prísť ten zákazník a nie za nejakou konkurenciou. Hneď na to naväzuje, čo nemusíte robiť. Hej. To znamená, že sú veci, ktoré sú doplnkové, ako som hovoril, administratíva po väčšine, ale niekedy, keď ste inovatívne orientovaní, tak obchod nie je taký dôležitý. Keď ste asi na služby a chcete byť rýchli, tak je rozumné si to držať až do určitého momentu, o ktorom budem neskôr hovoriť. A v neposlednom rade, nie na všetko je rozumné si zobrať ľudí. Z viacerých dôvodov. Niekedy je to o tom, že nevyťažíte celého človeka. Niekedy je to o tom, že je to lacnejšie. Hej. Druhá oblasť je, kde sa usadiť. Ako náhle sa začnete rozvíjať, tak to je záležitosť, ktorá nie je na rok a dva. Niekde, kde sa chcete usadiť, by malo spĺňať požiadavky toho, čo chcete, kde sa chcete dostať v nejakých dvoch, troch rokoch najmenej. Nebolo by dobre, aby ste, dá sa povedať, sa začali príjmať ľudí a vybudovali si ten svoj biznis, to zázemie, ktoré nebude spĺňať určité základné podmienky. Jak som spomínal, tí prví pracovníci väčšinou sú v sfére, aspoň čo som sa stretol ja s mladými podnikateľmi alebo s ľuďmi, ktorí rozmýšľajú o biznise, je administratíva. Najmä technicky orientovaní ľudia nemajú vzťah k papierom, nemajú vzťah k tomu, aby mali poriadok vo veciach. Hej, to som aj ja bol taký istý a musel som za to tvrdo učiť, aby som si určitý režim, určité rituály som sa naučil, aby som s nimi nemal starosti. V podkladoch. Nie je horšieho, ak keď začnete a, jak by som to povedal, nevenujete pozornosť ekonomickej dokumentácii. To znamená poriadku v papieroch. Potom je, po administratíve je podpora existujúcich zákazníkov. To znamená akýsi helpdesk alebo proste veci, ktoré súvisia s odozvou, s tým, aby ste boli zákazníkom k dispozícii, aby vedeli, že žijete. Není horšieho, keď máte telefónne číslo niekde na webe a nikto ho nedvíha, lebo je jediné, vy ho máte v kapse a chodíte po rokovaniach a na tých rokovaniach sa dosť ťažko úraduje. Takže ekonomika, účtovníctvo väčšinou je dobré, dokonca aj pri veľkých firmách sa outsourcuje. Obchodná činnosť je jedna z posledných. Tá je veľmi dôležitá a ľudia, ktorí sú schopní predať, viete, mnohokrát si založia svoje firmy, takže na posunutie a delegovanie obchodných činností si treba veľmi dobre túto oblasť veľmi dobre rozmyslieť, kedy ju posuniete na ďalších ľudí a ako budete s nimi komunikovať, ale V prevažnej časti firiem, ktoré začínajú, ten obchod je tak dôležitý, že mimo vlastníka, mimo tých prvých ľudí a spoločníkov, ktorí prípadne založia SROčku, je veľmi rizikové to posúvať niekde ďalej. Takže
Je dobré si niekoho vybrať k sebe, ktorý dopĺňa tieto vlastnosti, ktoré vy nemáte. A ak je niekto technicky orientovaný, tak je dobré, keď má partnera, pokiaľ to nemá na úrovni spoločníka, tak ďalšieho kolegu, ekonomicky mysliaceho, finančne mysliaceho, alebo obchodne, hej. Čiže takú synergiu vytvárať. Druhá oblasť, a to si myslím, s rokmi pre mňa je, hádam, ešte dôležitejšia, ak tá odborná, je hodnoty, motivácia, potenciál. To znamená, že čo chcete, aby ten človek uznával, aké princípy, čestnosť, alebo ťah na bránu, alebo, ja neviem, komunikatívnosť a otvorenosť. Čiže mali by ste si začať aj na takéto otázky odpovedať a potom si hľadať partnerov, ktorí majú rovnaké hodnoty. Není horšieho, ako keď hodnotový rebríček vo firme ľudí je rozdielný, z toho sú potom dosť značné konflikty, najmä časom sa to veľmi zle rieši a dokonca najmä keď to je na úrovni spoločníkov. Hej. Spoločníkov by ste si jednoznačne mali podľa mňa vyberať, ak budete zvažovať, že ste sám a radšej si zoberete nejakých spoločníkov do firmy alebo chcete založiť eseročku, tak hodnotový rebríček je ďaleko dôležitejší ako odborné, tie odborné vlastnosti. No, mám s tým skúsenosti, môžeme sa o tom potom pobaviť. Ďalšia oblasť je, prečo tí ľudia chcú ísť k vám robiť, hej? Čo ich motivuje a rozvojový potenciál. Treba zvažovať, či chcete inovatívnych ľudí, alebo chcete ľudí, ktorí sú adaptívni, to znamená, nie sú schopní vymýšľať niečo nové a na druhej strane sú precízni. Hej. Málo kedy tieto dve veci idú dokopy. No a v neposlednom rade tímoví hráči sú podľa môjho názoru veľmi, veľmi hodnotní ľudia a potrebujete vo firme tímových hráčov. Je dôležité pri výbere nielen tie odborné stránky, ale aj tie iné. A dobré otázky sú, prečo chce ten človek, ktorého teraz zvažujete, či ho prijať, robiť tú prácu, ktorú mu ponúkate. Čo ho motivuje? Definovať pravidlá správania, som to nazval. To znamená, ako chcete, aby ten človek, keď tam nebudete, podľa čoho rozhodoval, kedy vám má zavolať, v ktorých veciach má vám volať, kedy môže rozhodovať on. A proste určité rámce, v ktorých sa on má pohybovať, aby ste sa odľahčili. Preto sa nemôžete o všetkom rozhodovať, musíte mu nehať aj priestor. Odovzdanie práce za učením. To znamená, keď niečo od vás posúvate, tak treba povedať, takto som to robil, toto je tvoja sféra a toto chcem, aby si ty robil. No a na záver zo pár rád. Jak som hovoril, treba ciele stanoviť. Nie, netrvať na tom, že to budeš robiť takto, ako som to ja robil. Nie, toto je tvoj cieľ, robiť slušné ponuky alebo reagovať na takéto požiadavky, alebo starať sa o dokumentáciu, ktorá bude každý ďalší mesiac do 5. odovzdaná firme, ktorá nám spracovala účtovníctvo, alebo proste treba jasne povedať cieľ a je na ňom, ako ten človek, nehať mu teda priestor, ako aby on si už povedal, že ak to zaistí. Hej. Ďalšia, deklarujte jasne, že čo chcete, o čom chcete vyrozhodovať a kde chcete, alebo nechcete, aby vás človek v úvodzovkách povedané otravoval. Hej. Tým si veľmi odviažete ruky. Prakticky necháte zase tomu človeku, nech rozhoduje, ale on vie, že s týmto už musí prísť za vami. Tak, jak večer umyť zuby a ráno oholiť sa, tak je dobré aj v tom riadení si zvyknúť. Pravidelné porady si povedať. Takže toľko z mojej strany. Ešte som si zobral takúto prúpovídku od Churchilla. Ja by som tu duševnú dal preč. A by som to tak parafrázoval, nikdy nerobiť prácu, ktorú za mňa môže urobiť niekto iný. Dobre, takže k firme. Firma sa volá Innovatrix a sme softverová firma, ktorá vyvíja z Dactylo skopický softver na rozpoznávanie otlačkov prstov. Tak firma je doteraz bez investorov. Dokázali sme z vlastných zdrojov organickým rozvojom sa dopracovať až k dnešnej veľkosti. Ešte na začiatku, myslím si, že tento seminár je zameraný na zamestnancov a na pracovníkov. Ako nájsť prvého, druhého, štvrtého zamestnanca a pracovníka? Budete mať vždy na výber medzi tým, že či zoberiete niekoho interne a zamestnáte ho, alebo niekoho zoberiete, pokiaľ je nejaká činnosť pre vás kľúčová. Často je dobré napríklad mať spoluzakladateľa firmy, ktorý to bude robiť s vami.
Veľa vecí sa dá robiť externe. Napríklad určite by som nedoporučoval sa na začiatku sústrediť na účtovníctvo a snažiť sa si robiť účtovníctvo samostatne. Určite by som hneď po založení, možno aj pred založením firmy, by som skontaktoval nejakú účtovníčku, ktorá vám poradí, ktorá s tým má skúsenosti a ktorej to zaberie 10-krát menej času, ako to zaberie vám. Je možno lepšie nemať zamestnanca, ale mať niekoho, komu dôverujete, kto je motivovaný aj nejako inak ako platom a kto s vami vydrží dlhšie pravdepodobne. Môžete vnímať ako svojich pracovníkov aj svojich známych, ktorým môžete niečo posunúť, zaplatiť im kľudne za to. Čo nám sa takisto veľmi ujalo a dodnes to používame, sú externé služby, ktoré sú, kde dokonca ani nepoznáte človeka, ktorý vám tú službu robí. Celkom dobré skúsenosti s tým máme, dá sa na tom aj ušetriť, aj to máte kvalitne spravené. Trochu treba dávať pozor na management, chce to možno trošku viacej sledovania toho a presnejšie zadefinovať tú úlohu, ale je to celkom dobrá cesta. Používame to stále tým, že máme klientov v zahraničí a komunikujeme s nimi v angličtine, web stránku máme v angličtine, takisto nejaké materiály marketingové sú v angličtine. Využívate externého kvázi zamestnanca, využívate pracovný, celosvetový pracovný trh, takže ten výber sa vám robí, myslím, že tú kvalitu budete vďaka tomu zvýšiť. Teraz, ktoré činnosti najskôr? Tak ja by som to na príklade našej firmy sa snažil, my sme na od začiatku hľadali technických ľudí a od začiatku sme hľadali programátorov. Ťažisko bolo určite na vývoj. Čiže nepotrebovali sme nikoho na administratívu. Tá administratíva, riešili sme to externe, účtovničku sme mali externú. Administratívy bolo pomerne málo, dalo sa to stíhať, možno to zabralo 2-3 hodiny za týždeň. A ako sa človek má zamyslieť, keď berie prvých zamestnancov. Väčšinou tí prví zamestnanci s vami vydržia najdlhšie a sú pre úspech vášho biznisu najkritickejší. Zároveň je dôležité pri tom prvom hiringu si dávať pozor na to, že s tou osobou, keďže budete dlho, kompetencie tej osoby musia byť dostatočne široké. Tá osoba bude rásť s vami, s vašou firmou. Ak bude vaša firma teda rásť, tá osoba pravdepodobne dostane oveľa väčšie pole pôsobnosti, ako má na začiatku. Skúste uvažovať potom tak, že asi čo tá osoba bude robiť o 2 roky, o 3 roky, o 4 roky, potom ako ju príjmete, kde asi ten biznis pôjde, ako sa rozšíria jej kompetencie. A myslím, že je to dobré to aj povedať tomu človeku, ktorého sa snažíte alebo ktorého najímate, pretože toho bude aj motivovať. Aj vy ako zakladateľ sa budete stretávať, budete robiť rozhodnutia veľmi širokospektrálne a zďaleka to nebude len odborné. A prinesie vám to situácie, ktoré ste určite neočakávali na začiatku. Ešte možno predtým, ako niekoho zamestnáte, ja by som vám dal takú radu. Úplne na začiatku je dobré, keď je vaša firma čo najmenšia. To som bol celkom vlastne prekvapený, že som pri práci s ľuďmi som zistil, že každý je naozaj úplne iný a iným spôsobom k nemu treba pristupovať. A to je práve aj výhoda malých firiem voči veľkým firmám, že vy ešte tým, že ste mali, si to môžete dovoliť, taký individuálny prístup. Nie je to také procesné, ako je to pri väčších firmách. Začali tie pravidlá tvoriť, keď vás bolo asi koľko? Lebo asi keď sú traja ľudia, tak je to také nejaké jednoduchšie ako... To je skôr tak, že vždycky, keď ma niečo nahnevalo, tak vzniklo... Pravidlo, napísalo sa... Ako pravidlá na začiatku nie sú potrebné, kým všetko dobre funguje. A potom príde prvý prúser, tak vznikne na to nejaká vlastne taká reakcia. A potom raz za čas sa skonsolidujú pravidlá. Ale pozor teda na tých ľudí z úplne veľkých firiem. Keď ako vznie to dobre, že prišiel ku vám robiť niekto, kto... neviem, vymyslím si, robil sales directora pre nejaký región. Znie to super, ale ľudia z veľkých firiem fungujú trochu inak. Je to o mnoho viac procesne. Nie sú, aj keď oni vedia, že idú do malej firmy a chcú to skúsiť, ale je tam istá bariéra. Ja si myslím, že veľa tých zvykov alebo zlozvykov pramení z toho, že po
pochádzajú z väčšej firmy. Také zavádzanie politiky do firmy a budovanie si takých nejakých umelých. Tímovosť na jednej strane áno, a na druhej strane, že si tak trochu na seba. To, neviem, no. Tam ako by som povedal, že opatrne s tým. Pre ako vznikajúcu firmu alebo začínajúcu, aby mal ten majiteľ dobrý vzťah s človekom alebo s agentúrou, ktorá mu hľadá ľudí. Pretože to sú kľúčoví ľudia, ktorí budú definovať úspech firmy. Kľudne, ak je niečo z toho, čo vás zaujalo a chcete sa spýtať, tak sme tu na to. Jasné, na to sme tu. Takže ďakujem pekne. Na to sme tu, ako hovoril aj kolega, že s ľuďmi sa rád a svojho rozumu sa drží. Čiže čo všetko počujete, to ako vždy cez tú svoju hlavu a cez tie svoje podmienky prežente a vyberte si a nech je to vaše rozhodnutie. Priestor na otázky. By som sa možno obidvoch speakerov spýtala, že na základe čoho ste odhadovali lojalitu človeka? Ja sa zvyknem pýtať na motiváciu a na to, kde sa vidí tá osoba o niekoľko rokov. A tam sa človek často dozvie, niekedy je to až také karikatúrne, že mám, keď sme asistentku príjmali, tak že kde sa vidí o dvoch rokoch, takže no až možno, že by rada pracovala v štátnej sfére, pretože tam je istota. A chcela by si založiť rodinu. A bolo jasné. Že to nám povedalo, že tá jej lojalita nebude úplne. Hej. Z takého dlhodobého horizontu, ak tie ciele danej osoby sedia s tým, kde vy vidíte vašu firmu o 5 rokov, tak je možné, že nielen dnes a nielen ten plat bude vyhovovať, ale aj celé to nastavenie, že tak dlhodobo to pôjde. Ja som to hovoril, treba dať aj také otázky, že prečo chce tu robiť a tú robotu, kde sa chce dostať a čo očakáva od firmy. To sú také veci, ktoré na začiatku povedia, že aké sú predstavy toho a jak sa kryjú s firmou, ale potom mne ešte fungovalo, a najmä keď sú to ľudia, ktorí v tých troch mesiacoch sa ukázali, že celkom sú schopní, tak využiť prvú krízovú situáciu, keď ich tak treba capnú trošku, tak ja hovorím omúr, lebo v krízových situáciách vidíte, jak človek reaguje a do akej miery je lojálny a čo s ním hýbe. Ku každému treba pristupovať s dôverou, hej, že mu veríte. Lebo alternatíva je aká? Že mu neveríte. A keď začnete pristupovať ku každému, že mu neveríte, tak sa vám to bude vracať. Tak ako nie dôvodu, aby vám ľudia verili. Napriek tomu, že niekedy, nie niekedy, tak za tých 60 N rokov ma sklamal kdekto, nebolo ich veľa, ale sklamali ma niekedy ľudia aj takí, ako čo ma bolelo, hej, obrazne povedané. Napriek tomu stále hovorím, že tá dôvera je cennejšia a prináša ďaleko viac človeku ako opak. Asi toľko v tej lojalite. Som vás chcel opýtať, že prvý dojem z nejakých nových zamestnancov, tak je to podstatné dôležité, alebo treba tam nechať v tom človeku dostať nejaký ten priestor? A sa tým riadím, ako takým prvým dojmom. A možno skôr také negatívne, ako pozitívne, myslím nejak. Že niečo tam nehrá a ono... Keď vám niečo už na pohovore nehrá s tým človekom, už máte pocit, že toto by mohol byť väčšinou, keď v rámci buď skúšovnej doby alebo prvého projektu zistíte, že často sa to potvrdí, že naozaj. To ako s tým inžinierom robíme. A na druhej strane netreba sa dať pomýliť. Pre mňa sú dosť dôležité otázky také možno osobné zisťovanie záujmov, koničko. Okay? Ja som veľmi preferoval športovcov a ľudí, ktorí boli v nejakých kolektívoch, či boli... Pozerali ste, že keď mal tú kariéru, že či menil často firmy? Určite, určite. Čo takým som sa ani veľmi nebavil. Čiže keď každý rok mal inú firmy? Samozrejme, to ako nemá význam, však pol roka som len... To väčšinou má nároky nejaké, však to nie je zadarmo človek, hej? Takže, nie, ako náhle som videl veľkú fluktuáciu, ani som nestracal čas. A čo je podľa vás tá správna motivácia toho zamestnanca robiť v tej firme? Správna? No, akože, čo by sa chceli. Každý má inú. Ja dneska vyberám ľudí podľa hodnot, to znamená, aké má hodnoty. On hodnotový rebríček, aký ho ja mám. Podľa motivácie, prečo tú robotu chce robiť a čo chce dosiahnuť v nejakom horizonte. A podľa potenciálu, ktorý cítim u neho.
Takže aj to, čím vládnete, čo máte v hlave, čím chcete podnikať, tak to si treba chrániť.